tak ja prvýkrát uvidím tvoju matku. No a budeš mať pocit, že ste staré známe, uvidíš. Ich bin's Ewald Mutti. Okay. Das ist Lucia. Gab's nicht was Besseres. Ak máte nejaký problém s tým, že by cvikla, mala robiť školní ale... Nie, my sme za. Počkej, ty by si fakt so mnou vyšla? Nový život. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.